Rýchlik 604 Dargov, smer Kisak, Margecany, Spišská Nová Ves, Poprad Tatry, Štrba, Liptovský Mikuláš, Ružomberok, Žilina, Považská Bystrica, Úchov, Trenčianska Teplá, Trenčín, Nové Mesto nad Váhom, Trnava, Bratislava Vinohrady a Bratislava Hlavná stanica. Pravidelný odchod 8 hodín 7 minút bude pristavený k nástupišťu 2, koľaj 2. Rýchlik 604 Dargov, smer Kisak, Margecany, Spišská Nová Ves, Poprad Tatry, Štrba, Liptovský Mikuláš, Ružomberok, Žilina, Považská Bystrica, Úchov, Trenčianska Teplá, Trenčín, Nové Mesto nad Váhom, Trnava, Bratislava Vinohrady a Bratislava Hlavná stanica. Pravidelný odchod 8 hodín 7 minút stojí pri nástupišti 2, koľaj 2, pripravený na odchod. Ukončite nástup, vlak hneď odíde.